Čauže ľudia, vítajte pri novej recenzii na kanáli Dodo Reviews a dneska tu máme TCL Next Wear S, čo sú okuliare, ktoré by vám mali premietať ako keby obrazovku, takže môžete si tam pozrieť film alebo hociaký iný content na akoby veľkej obrazovke. Tak poďme sa spoločne pozrieť na to, či sa to oplatí, či to prináša nejaké výhody, alebo naopak, či je to blbosť. Takže tie okuliare vám prídu v takej peknej krabičke, rovno s takýmto púzdrom. Keď ich otvoríte, tak tam sú samotné okuliare teda. Takže toto sú tie samotné okuliare. Hneď na prvý pohľad si všimnete, že sú tie okuliare dosť veľké a také robustné, takže keď si ich dáte na hlavu, tak toto ináč vyzerá. Takže vidíte trošku cez ne, takže ja trochu vidím teraz vlastne ten mobil, na ktorý natáčam, ale nie úplne vidím. Tu máte takúto clonu ako keby, ktorú si môžete dať preč a teraz vidím, ako keby som mal normálne slnečné okuliare, hej. Takže úplne ako keby priesvitné. Teraz je to teda také tmavé, hej. A sú to veľmi veľké okuliare, nie sú ani veľmi príjemné na nosenie. Neviem, ten tvar je taký, že mi tuto z boku tlačí do hlavy, takže nie je to úplne príjemné. A je to dosť ťažké. Čo sa týka pripojenia, tak vlastne dostanete k tomu takýto káblik. Na druhej strane máte USB-C a na druhej strane máte takýto magnetický konektor, ktorý tuto pripojíte vlastne zozadu na tieto okuliare, dáte si to a tento druhý koniec by ste pripojili do mobilu a následne môžete vidieť vašu obrazovku z mobilu, môžete vidieť ako keby tuto v týchto sklíčkach, čo sa vám to premietne ako keby obraz pred vami, takže pred vami budete mať takú veľkú obrazovku. Rozlišenie by malo byť Full HD, 60 Hz a s tým som nemal problém, dobré rozlišenie bolo, všetko som videl jasne a zreteľne. Problém je tento kábel, hej, takže nemá to žiadnu baterku, musí to byť vždy pripojené cez kábel k mobilu a tento kábel, on vás počase začne proste tlačiť, že aj keď ho normálne rozviniete, tak stále tu je väčšia váha ako na tejto strane, takže tie okuliare vám začnú padať, akože trošku nie úplne padať, ale že na jednej strane sú ťažšie, takže to ucho vás začne bolieť počase trochu, akože veľmi si to nevšímať, hej, dá sa to odignorovať, ale teda cítil som to. A tiež tie okuliare sa dosť zahrievajú, hej, pozeral som tam nejaký film dvojhodinový, a táto horná časť sa začala tu zahrievať, takže ste cítili, že tu je teplé. Nebolo to úplne príjemný pocit teda. Na okuliárech máte potom dve ovládacie prvky. S jedným si viete zvuk nastavovať, takže tichšie alebo hlasnejšie a s druhým jas tej obrazovky pred sebou, čo vidíte ako keby. Zvuk vám ide tuto zozadu na tých tu máte reproduktory, ktoré vám smerujú, keď si to dáte, tak akože rovno do ucha, k uchu by vám to malo smerovať. Takže to je takto vymyslené. Je to zaujímavý spôsob, nepočuť to až tak veľmi, že keď to vypočúvate, tak ostatní ľudia to veľmi nepočujú, ale počuť to stále trochu, hej. Takže určite to nemáte, že nikto iný nebude počuť, stále sú to proste reproduktory, ktoré smerujú vám do ucha, takže vy to počujete lepšie, ale nejaký človek, čo sedí vedľa vás, tak on to bude počuť tiež dosť dobre. Máte tam aj taký mód v aplikácii, je k tomu aj taká aplikácia, o tom neskôr, ale tam je taký mód, že Whisper Mode, akože aby to nebolo počuť, ale skúšal som to a ostatní ľudia to tiež počuli, takže dávam to trošku tichšie. Takže takto sú vymyslené reproduktory. Ďalšia nevýhoda je, že keď počúvate napríklad niekde, kde je okolo vás hluk, napríklad v aute som to používal, tak tam to nebolo počuť, lebo bol okolo mňa hluk a teda tie reproduktory nebolo dobre počuť, takže som si aj tak musel dať slúchatka. Takže, alebo keď ste niekde vliecali, keby tam bol nejaký väčší hluk, tak tiež nebudete počuť. Takže tie reproduktory sa dajú použiť iba keď je relatívne ticho okolo vás a nie veľký hluk. Čo sa týka toho samotného obrazu, tak s tým som bol spokojný. Nevýhoda je, že sa to nedá približovať ani oddaľovať a môže si meniť veľkosť toho obrazu, jedine jas. A tiež si môžete mať nejaké umiestnenie, že kde asi ho chcete mať. S tým sa nedá nič robiť, proste dáte si jedin, čo si môžete zmeniť, je jas a zvuk. Trochu som mal problém, že teda som nevidel spodok toho celého ako keby obrazu, ale to sa vyriešilo tak, že tu máte to, čo vám sedí na nose
a s tým sa dá trochu hýbať, hej, takže viete si to dať bližšie ku sebe alebo oddialiť podľa toho, aký máte veľký nos. No dokonca v balení k tomu dostanete aj tak náhradné, že keby vám to dobre nesedelo, tak sa to dá nejako vymeniť. Do spodu je šrobík, máte tam dokonca aj šrobovák, takže viete si to vymeniť. Ešte balenie, máte tam nejakú handričku k tomu a máte tam aj, keď máte nejaké okuliare, tak nejakým spôsobom je možné si tu dať nejaké dioptrické, ale takže to musíte zase riešiť nejaké so svojím očným a tak neviem úplne, že kde by sa to dalo, či by niekde tu dopredu, alebo ako, ale teda je tam táto možnosť. A ďalšia vec, čo sa mi nepáčila, je, že to nie je úplne tmavé, hej, takže keď si tam dáte toto, stále je cez tie okuliare niečo vidno, hej, takže také obrysy. Takže ja by som prijal, ak by bola možnosť dať toto úplne čierne, aby ste mali proste obraz len na čiernom pozadí, hej, lebo keď som išiel teda v aute a pozeral som to, tak som videl okolo auta a tak a bolo mi to také akože nepríjemné. Počasie si na to zvyknete, že vidíte aj okolie, ale teda ocenil by som, keby tam bola možnosť aj čierno, lebo takto vidíte skoro všetko, takto vidíte niečo, ale nemáte možnosť nevidieť nič. Ďalšia vec, čo bola taká zaujímavá, bola, že mi sa nepáčilo, že vlastne keď som zahýbal s tou hlavou, tak sa mi celý obraz hýbal, takže keď som proste niečo pozeral, tak som dal hlavu, tak celý ten obraz sa mi takéto otočil, takže mi to bolo príjemne pozerať, aj keďže to máte na očiach. Takže niečo pochopiteľné, ale proste mi to v tej chvíli prišlo, že chcem, aby bol obraz stále rovný, nechcem, aby sa mi otáčal, takže ďalšia takáto nevýhoda. No ten obraz je trochu veľký bol pre mňa, ale tak to je asi pointa tohto, že máte proste veľký obraz stále so sebou, ale osobne som v tom nejakú výhodu nevidel. Ten zvuk tam nebol veľmi dobrý, teda ostatní to počujú a keď je hluk, tak ani vy to nepočujete, tak vy to nepočujete. A je pravda, že vám to spraví proste veľkú obrazovku hocikde, ale aj ma z toho boli trochu oči počasie, musím povedať. A radšej by som si to pozrel niekde na mobile. Tiež sa tam nedá nič ovládať na tej obrazovke, hej, takže keď tam máte propojený mobil, tak musíte na mobile ovládať, ale nevidíte si svoj prst nikde. Takže vlastne musíte sa pozerať na mobil, a ovládať to, potom sa znovu pozrieť tam, keď to tam chcete pozerať. Také mi to príde, že nedotiahnuté, že dalo by sa to určite spraviť lepšie. Teraz čo vyšlo to Apple Vision Pro, tak všetci sú z toho, že wow, toto je super na takéto, na toto pozeranie filmov, oni boli z toho nadšení. Toto je ako keby Apple Vision Pro len na tie filmy, ale asi to není ani tak dobré ako to Apple Vision Pro, lebo nemáte tam žiadne možnosti. Môžete to proste dať na oči a pozerať a buďte spokojní s tým, čo vidíte, alebo nie a nedá sa tam nič meniť. Mala by tam ešte aplikácia, TCL Art sa volá, či VR Art, či ako sa, neviem, ako sa to volá. Tam jediné, čo išlo, môžete tam meniť brightness toho, takže jas toho displeja a tiež tam zapnúť ten Whisper Mode, takže vám je to trochu tichšie, ostatní by to nemali počuť, ale aj tak to počuli. Môžete to tam aj updatenúť, ale to mi napríklad nešlo, som stlačal, že update a vôbec nič sa nedialo. A tiež, že to tam je nejaká, v tej aplikácii by ste sa mali vedieť nejako dostať ďalej, že tam môžete nahrávať po tom, čo vidíte a tak, ale tam mi nič nešlo. Keď som to zapol, tak namiesto mobilu som videl len čiernu obrazovku v tých okuliároch, takže nič som nevidel, takže neviem, tá aplikácia vôbec dobre nefungovala. Cena tohto bola 526 €, takže vôbec to nie je lacná záležitosť a ako som už hovoril, tak ja osobne som v tom veľké výhody teda nevidel a určite by som to neodporúčal nikomu. Radšej si môžete pozrieť ten film alebo video alebo niečo na mobile a budete mať to veľmi podobný podľa mňa zážitok ako na tomto. Tak to by bola dnešná recenzia, ak sa vám páčila, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšej. No dúfam, že už nejaký zaujímavý mobil dostanem. Čaute.